Viete, že so službou Podpisuj môžete zjednodušiť celý proces autorizácie dokumentov, ako aj procesy zaručenej konverzie? Tento inovatívny softvér je navrhnutý pre právnikov, notárov a verejné orgány. Má multiplatformovú kompatibilitu, čo znamená, že ho môžete používať na Macu, Windows či Linuxe. Jeho užívateľsky prívetivé rozhranie uľahčuje zaručené konverzie dokumentov a pridávanie elektronických podpisov. Moderné technológie zaručujú spoľahlivý výkon. S automatickou obnovou predplatného sa už nemusíte obávať administratívnych starostí alebo zabudnutia objednania. A to nie je všetko. Integrácia s registrom EZK zabezpečuje súlad s aktuálnou legislatívou. Profily používateľov, prehľad ich činností, kvalifikovaná služba overenia podpisu podľa eIDAS, použiteľná ako dôkazový materiál, zabezpečujú ochranu a prehľadnosť všetkých transakcií. Prečo riskovať komplikácie pri dôveryhodných službách? Vyskúšajte službu, Podpisuj ešte dnes a pozdvihnite efektivitu vašich pracovných postupov. Kliknite na www.podpisuj.sk a objavte viac.